televízni diváci, srdečne vás pozdravujem z nášho štúdia na Manhattane. My vás pozdravujeme do vášho slovenského večera, z nášho amerického poobedia, v ktorom tu so mnou sedí môj host Kristián Hric. Kristián, ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem, že si ho prijal a my napriek tomu, že táto relácia vždy veľmi rýchlo preletí a je krátka, tak aj vás, drahí televízni diváci, napriek tomu vyzývame, ak chcete sa zapojiť, napísať nám nejaké otázky alebo pripomienky, môžeme sa k ním dostať na konci relácie v tých našich posledných minútach, ale k tým posledným minútám sa prepracujeme už spolu tvojim životným príbehom, ktorý je predsa len trochu iný ako životný príbeh väčšiny našich hostí. V čom? Ja si myslím, že hlavne tým, že jak som tu prišiel, väčšina, čo tu prichádzajú, sú trocha starší, možno v takej vekovej kategórii, jak ja som teraz. A ja som tu prišiel ako 5-ročný chlapec. Wow, tak to bola veľká zmena pre také malé dieťa. Ako to, prosím ťa, prebehlo na Slovensku? To je taká časť, kde je to ešte trochu príbeh tvojich rodičov. Ako sa oni rozhodli ísť do Ameriky? Tak veľmi okrajovo. Pre nich to bolo väčšie rozhodnutie, ako pre mňa. Oni tu žili prísť, ale oni sa mňa raz len opýtali jeden deň, že či by som s nimi chcel ísť. A som to nevnímal, aké by to bolo nejaké veľké rozhodnutie pre mňa. Mm-hmm. Čiže oni ti dali na výber? Mal si na výber zostať doma? Áno, oni ma posadili doma v kuchyni a sa ma opýtali, či mám o to záujem, že by som s nimi išiel, alebo či by som zostal s babkou, s dedom na Slovensku. Mm-hmm. A vtedy som to nepovažoval ako nejaké veľké rozhodnutie, že ideme do cudzej krajiny alebo na čo také, tak som sa rozhodol, že chcem byť s nimi. Ešte aby sme možno tak vylepšili obraz tvojich rodičov, aby sme to nedali taký zvláštny dojem tomu, oni sa plánovali za tebou vrátiť, keby si zostal s babkou. Áno, samozrejme. Oni hovorili, že tak na pol roka maximálne, že by prišli, keby ja som s nimi nebol. Lenže, ty ako malý dobrodruh. Ale to som sa rozhodol, že s nimi chcem ísť. A pomaly sme už vycestovali. Zastavím ťa trochu, lebo my tak veľmi rýchlo vždy prejdeme k tomu príbehu už do Ameriky. Predsa len si nejaké tie roky na Slovensku strávil. Máš nejaké spomienky, prípadne nejaké zaujímavé príbehy, alebo ja ťa poznám ako vtipného človeka, takže sa ťa rovno na také spýtam. Áno, mám jeden taký dosť vtipný príbeh, čo si pamätám veľmi dobre. To bolo jeden, možno som mal 4 rokov vtedy a po raňajkách ešte otcom, sme mali gazdovstvo doma. A otco s dedom pošli vonku, pracovali, mamka a babka ešte upratovali v dome. Ja som akurát skončil raňajky, ale ešte som mal chuť na mlieko. Takže som sa ráno zobral si šálku a idem vonku, že si idem podojiť mlieko od krávy. Aké jednoduché, nie? No, tak ako 4-ročný chlapec som videl, že tak mamka a otco robia. Proste si nevidel prekážky. Áno, takže potom mamka ma uvidela, bola z toho taká šokovaná, že čo to robím, ale potom mi to vysvetlila, že ako to by malo prebiehať a tak. Čiže sa to nedá len tak jednoducho. Jednoducho to určite nie je, ale tak ako 4-ročný chlapec som lepšie nevedel ešte. No, ale rozhodol si sa to spraviť, potom si sa rozhodol ísť s nimi do Ameriky, čiže tvoj život je plný dobrodružstiev. Prejdime do toho dobrodružstva. Veľké lietadlo, dlhý let, ty letíš s rodičmi. Aké sú tvoje prvé spomienky na príchod do tejto krajiny? Prvé spomienky sú také, že jak sme tu prileteli, všetko sa mi zdalo veľké, asi kvôli tomu, že som bol 5-ročný chlapec a možno pol metra vysoký a všetko sa mi zdalo veľké, ale som si to na začiatku možno až tak veľmi nevšímal, lebo sme už 2 hodiny boli na letisku, mne trebalo strašne na záchod a tak to bolo, že všetko čo sa pri kontrolách na letisku asi len tak rýchlo nedá. Áno, presne. Čiže to bolo ešte zložitejšie ako to mlieko doma. Áno, ešte 2 hodiny čakať a sme tam čakali, až potom konečne sme prišli ku tej tete, čo nás tu pozvala a sme s ňou potom 6 mesiace bývali. No, tak ale traumatizovaný zjavne nie si, lebo spomínaš na to s úsmevom, ale keď tie začiatky museli byť určite aj neľahké a ťažké, tak ako sa vám darilo na začiatku? Vy ste teda prišli za tetou a s ňou ste bývali? Áno, s ňou sme bývali 6 mesiace, potom sme sa rozhodli, že už je najvyšší čas sa odsťahovať a po svojom. Tá ďalšie 3 mesiace sme žili v jednom apartmente a potom sme, prišlo čas Vianoc, sme sa museli presťahovať. Ó, to je asi dosť zložité pre rodinku a práve v čase Vianoc, na ktorý sa tak najviac teší, sa musieť sťahovať. Mali ste už stromček doma nachystaný, všetko? Áno, už sme kúpili umelý stromček, ktorý si pamätám, akurát sme ho zložili a
o 2 alebo 3 dní po tým sme zistili, že musíme sa sťahovať. Pre mňa, ja som tomu veľmi nechápal, že prečo musíme, že je čas Vianoc, je čas rodiny a že mali sme byť pokope spolu. Takže to bolo také pre mňa trocha divné, že sa musíme teraz sťahovať, ale sme... Čo tvoji rodičia ako dospelí ťa asi ušetrili všetkých takých detailov, že čo všetko sa deje, aké sú komplikácie a ty si musel len prijať to, že stromček musíte zložiť a idete. Ale ja presne viem tak od teba, ako sme sa trochu rozprávali pred reláciou, že to dopadlo nakoniec veľmi dobre, že Pán Boh sa vás veľmi pekne postaral. Prezrad nám to, prosím ťa. Áno, a tak by som povedal, že Pán Boh nám dal do cesty jednu veľmi, veľmi dobrú osobu. Ona bola Poľka, mala muža Slováka a ona nám tedy veľmi pomohla tým, že ona mala svoju budovu a tam my sme potom do nej prišli žiť, do apartmentu a ona nám tedy strašne pomohla, že nielen tým, že nám dala ten byt, aj ona mňa aj tedy kúpila posteľ, aj naozaj sme sa tak cítili, že už je toto vianočné obdobie, že už sme ako rodina spolu sme boli a ona bola taká super, že sme sa cítili, že aj do našej rodiny by aj patrala. Mm-hmm. Toto je také vzácne na tých svedectvách našich rodákov, že si v zahraničí pomáhajú veľa, veľa ľudí v našich reláciách, o tom svedčí, tak som rada, že aj ty máš takýto príbeh. Ale predsa len, si 5-ročný alebo už pomaly 6-ročný, potrebuješ ísť do školy, prichádzaš sem a predpokladám, že jazyk si nevedel. Toho som nevedel nič. Tak, na Slovensku som ešte chodil do školky. Tam som sa ešte, sa dá povedať, že nič neučil. A potom krásne detské časy, bezstarostné nie a starosti tak začali asi tu. Tu začalo tým, že som išiel také do prvého ročníka. Tam, tu v Amerike už očakávajú, že budeš vedieť písať, čítať. Tak a tedy som nič nevedel. Ale som mal veľké šťastie zasa. Pán Boh mi dal do cesty jedného Slováka, čo sedel vedľa mňa v triede. Wow. Takže si mal súkromného tlmočníka? On bol taký, že vedel alebo nevedel po anglicky? On vedel po anglicky tým, že on sa tu narodil. A on mi strašne tedy pomohol, že s učiteľkou a také, že som sa nemusel o to báť, že či rozumiem, alebo nie. Pomaly som sa začal učiť po anglicky a si myslím, že ako decko to bolo ľahšie, jak pre mojich rodičov. No jasné. Každý mal asi tie svoje výzvy, zase ty ako dieťa si to mal v niečom inom zložitejšie. Skôr ako sa ťa spýtam ďalej, drahí televízni diváci, my sa veľmi tešíme, že túto reláciu vám ponúkame teraz naživo a preto máte šancu aj zareagovať, kontakty máte na televíznych obrazovkách, pošlite nám buď nejaký pozdrav alebo otázku, ktorú sa pokúsime stihnúť prečítať na konci, pretože minúty nám bežia a ja sa ešte do školy vrátim, lebo ja viem od teba príbeh o vysvedčení, ktorý mne sa strašne páčil, tak ponúkni ma divákom, prosím ťa. Takže v prvom ročníku prišiel čas prvého vysvedčenia a učiteľka nám dala vysvedčenie a ja pozerám, vidím, že samé jednotky z matematiky, akurát boli tam trojky a ja, že som tému nechápal, lebo matematiky najmenej potrebuješ jazyk, nie? Áno, a tému rozumiem. A teraz som prišiel domov, mamko, oco šťastný, nie, že jednotky, ale potom pozeráme lepšie a boli so červeným zakružkované. A ja pozeráme a potom až na druhý deň sme zistili, že tu jednotka je najhoršia známka, nie najlepšia. Takže tá trojka z matematiky bola vlastne najbližšie k úspechu, hej? Presne tak. A pomaly už tak to bývalo, že sme sa už... Trvalo to troška, keď sme si na to zvykli, že jak to je tu a... No, ale úžasné je, že ste to, nechcem povedať, že prežili, ale v zmysle, že ste sa naozaj naučili, že ste sa so všetkým popasovali, ako by sme mohli povedať, a ty asi aj zvlášť, pretože nechcem preskakovať, ale ja už môžem povedať, že dnes si študent vysokej školy architektúry, takže nejaké vysvedčenie na začiatku a ťa nezabrzdilo v tom, aby si úspešne pokračoval? To môžem byť vďačný, že nie. Aj si pamätám ešte, že tedy aj mamka mi pomáhala s domácou. Ja som sa učil, odkedy som prišiel domov do večera a potom ona prebrala moju domácu úlohu. Wow, čiže prebrala štafetu a ty, keď si šiel spať, ona dokončovala. Áno. Ja viem, že tvoji rodičia, toto je jeden z príkladov toho, akou sú ti oporou, akú krásnu máte rodinu, ty máš aj brata. Áno. Možno, že by si nám mohol spomenúť aj to, že aké to pre teba bolo tu v zahraničí sa dozvedieť, že sa ako rodinka rozrastáte. V tom čase som akurát ešte chodil do tábora. To bol taký kresťanský tábor, čo sme tam aj
sa modlili každé ráno, po obede aj večer. Mm-hmm. Večer sme čítali aj z Biblii. A vtedy som sa vrátil domov. A to bolo asi tak v júli. Mm-hmm. A potom v oktobri na moje meniny mamka sa rozhodla, že mi prezradí, že bude mať brata. Mm-hmm. Si pamätám takú moju prvú reakciu, bola, že asi radšej by som sa psa. Asi si nepotešil rodičov touto reakciou. Možno nie, ale po čase som sa aj ja s tým zmieril a prišiel čas Vianoc, už som sa aj ja tešil na to, že budem mať brata. Mm-hmm. A jak sa narodil, tak už to bolo úplne... Už si na psa zabudol. Áno. A dnes si rád, že Dominik je tvoj brat, ktorého tiež pozdravujeme, ak nás sleduje a pozerá, ako je tvoja rodinka. To bol ďalší taký krok v tom tvojom príbehu a tých krokov bolo viacej. Ja sa ešte vrátim ale k tomu táboru, ktorý si spomenul, či máš naň veľmi pekné spomienky a či vnímaš, že ťa ten čas v tom tábore ovplyvnil v tvojom živote viery v takom priereze? Ja si myslím, že áno, že tým, že sme tam chodili a že sme sa modlili, jak som hovoril, každé ráno, na obed aj večer, plus sme čítali Sväté písmo a všetko, takže a také to bolo taký iný zážitok, jak tu keď sme chodili do kostola, že to bolo, som bol medzi mladých tiež v mojom veku a to bolo iné, inak to som vnímal. Áno, a viac som to tak prežíval. Asi sa ti to tak viac prihovorilo srdcu, že to bolo také tebe bližšie v tom období života. Koľko si mohol mať vtedy rokov? Približne? Som tam asi prvýkrát bol, som mal 8, si myslím, a posledný krát som mal možno 15. Uh-huh. A to už bolo vlastne aj také obdobie života, že predpokladám, že si už s jazykom až tak nezápasil, pretože dieťa sa jazyk naučí asi veľmi rýchlo. Od 3. ročníka by som povedal, že už som po anglicky angličtinu ovládal celkom dobre. A čím ďalej tam bolo lepšie. Dokázal si rýchlo nájsť priateľov a našiel si priateľov skôr medzi tými inými národnosťami alebo aj medzi Slovákmi? Ako to bolo s tebou a naväzovaním priateľstiev? Prvé som si našiel priateľov v slovenskej komunite alebo ešte aj Poliakoch páru, ale skôr to bolo v našej komunite, tej americkej, asi kvôli tomu, že sme vedeli sa porozprávať, aj som im rozumel. A tedy som stretol jedného kamaráta, čo tu v slovenskom kostole a sme sa veľmi dlho kamarátili. On bol vlastne, ja som ho vnímal ako brata kvôli tomu, že on tedy, my sme sa každú nedeľu stretávali alebo každú druhú a každý deň sme si aj volali, rozprávali sme sa. On mi si ešte spomeniem na jednu taký príbeh, že sme spolu, neviem ako to bolo možné, ale cez telefón sme hrali karty. Obyčajne predpokladám karty, nie? Áno. Takže počítačové. Nie, obyčajne. Kreativite sa mi za nekladú cez telefón, to je asi také nie úplne typické, ale vidím, že vy ste vedeli povymýšľať všeličo. Áno, to sme boli jak bratia, by som povedal, jak teraz s Dominikom, ten taký istý pocit bol aj s ním. Áno. Len sme boli bližšie vekovo. Ja viem a ty si mi dovolil, aby sme zašli aj do tejto časti príbehu, že to je trochu aj taká boľavá časť, ktorá ťa veľmi v živote ovplyvnila a zároveň aj vyformovala. Tak prosím ťa, prezraď nám aj túto časť. Som chodil už do 8. ročníka a 19. januára mamka dostala telefonát, že som prvé nepochopil, že čo sa deje. Som len počul, že ona bola taká šokovaná, ju to dačo dojala a potom mi prezradila, že ten môj kamarát akurát zomrel. A ja som prvé tému nevedel pochopiť, neveril som tému tým, že sme ten istý deň, to bola sobota, si pamätám, sme na komputeri ešte spolu hrali hru a sme sa mali stretnúť na druhý deň a som mu povedal, že to sa uvidíme na zajtra. A to bolo také, veľmi sa ma to dotklo a som sa s tým dlho nevedel zmieriť, som sa tak uzatvoril, ale môžem povedať, že všetko zle je na niečo dobré. Ty si mi to tak veľmi pekne povedal, keď sme sa o tom rozprávali, že to bola veľká rana a že došlo naozaj k takému tvojmu uzatváraniu sa aj na také dlhšie mesiace, pretože to je obrovská vec. Ale tak krásne si to pomenoval, že práve paradoxne to uzatvorenie
ťa otváralo voči Bohu. Áno. Tým, že som už vtedy pár roky ministroval tak a tým, že čo sa mi stalo, tá, ma to viacej tak približilo. Som sa viacej, ja som nikdy nebol taký, že by som mal nejaké otázky. Vtedy som sa tak viacej začal pýtať, že prečo, čo a jak. A vtedy aj tu bol Father Štefan a on mi tak vysvetlil, že pár vecí a tak by som to ma tak spevnilo moju vieru a že som sa v tom viacej tak vyvíjala. Som sa cítil, že už to pre mňa bolo taký postup. Posun. V mojom ako kresťanskom živote. Čiže si vďaka tomu sa aj tak prehlbil alebo rástol vo viere. Ja. To je krásne a veľmi vzácne svedectvo, za ktoré ti ja veľmi pekne ďakujem. A ešte sa s tebou určite nelúčim, ale na chvíľočku si oddychneme od televíznych kamier, pretože našim televíznym divákom ponúkneme hudobný klip. Su padre dejó construir mi nombre.
Milí televízni diváci, pokračujeme v relácii Spojený oceánom, ktorej ja sa veľmi teším, že mám dnes mladého hostia a muža, lebo mužov dostať do relácie, oni sa tak ťažšie na to lámu. Ja sa veľmi teším, že ty si sa zlomiť dal napriek tomu, že na architektúre, ktorú študuješ, máš viaceré prezentácie a skúšky. Čiže to som tak chcela vyzdvihnúť, že si si na nás naozaj našiel čas. Vďaka za to ešte raz. Nie za čo. A počas klipu prišli aj nejaké reakcie od televíznych divákov, takže jedna z otázok je, kto ešte iný, okrem kňazov v tejto komunite, ťa tak najviac ovplyvnil vo viere? Najviac ma ešte ovplyvnil môj dedo, Sankovec. Mm-hmm. On vždycky, keď vedel, že niečo také prežívam, alebo že potrebujem nejaké povzbudenie, vždycky mi napíše nejaký e-mail, mm-hmm. alebo tak, a vždycky ma v tom podporuje a nechcem povedať, že tlačí, ale tak poháňa, možno áno, by sme mohli povedať, že ťa tak motivuje. Že, áno, mm-hmm. motivuje by bolo najlepšie mm-hmm. také. A on, som mu veľmi vťačný mm-hmm. v tom a vlastne aj celá rodina, no. Mm-hmm. Ale deň môj najviac mi tak vystáva, že... Áno. Ja som sa ťa pýtala aj, či prsteň, ktorý máš na ruke, či je symbolom školy, do ktorej chodíš, lebo to sa... tu asi stáva v Amerike, ale ty si mi povedal, že práve to je dar od neho. Áno, to mi on poslal, jak sme tu mali birmovku 2 roky dozadu, sa mi wow. Tak mi dal urobiť ten prsteň a aj mi ho poslal. To je krásne. Veľmi ti ďakujem. A druhá otázka, keďže ty si mladý host, a tak divákov zaujíma, či máš šancu chodiť aj na nejaké mládežnícke omše, či máš šancu prežívať tú vieru, či už v slovenskej alebo v americkej komunite aj tak trochu bližšie svojmu veku. Sú tu v slovenskom kostole v soboty večer, uh-huh. raz do mesiaca väčšinou to býva. Sú také mládežnícke omše, uh-huh. že to sa pripájam k tomu ja, aj môj brat, aj rodičia, alebo uh-huh. to nie je len pre mladých, ale tých aj mladých. Mladých duchom. Áno, presne tak. Uh-huh. Takže sa pripájame aj celá rodina v tom. Uh-huh. Je to len jedna sobota večer, takže uh-huh. ráda sa pripojíme. Je to jedna sobota večer, ale ja o vašej rodine môžem povedať, že vy ste veľmi aktívni farníci v slovenskej komunite a naozaj ste takým požehnaním pre túto farnosť. Tak ako si ty pamätáš ten prierez možno toľkých rokov, ktoré tu už v slovenskej komunite tráviš? V čom ťa to obohatilo? Čo ti to prináša? Si myslím, že mi to prináša blížnosť nielen v slovenskej komunite, ale aj duchovne, že môžem tu už ako slúžiť, ministrovať v tom kostole. Som začal ako 7-ročný chlapec mm-hmm. a ešte stále do dneska ministrujem. V čom je pre teba možno táto služba ministranta takým obohatením? Alebo čo ti to prináša do toho duchovného života? Ja sa dá, že najviac mi to prináša to, že je tam tá blížnosť pri oltári a pri mm-hmm. Bohu. A inak sa to, inak si to užívam a vyžívam. Čiže si tak viacej zapojený do priebehu vlastne svätej omše. Presne tak. Asi sa ľahšie prestane sústrediť v lavici však, ako keď človek stojí pred oltárom, tak je tak v úvodzovkách nútený viacej sa sústrediť a vnímať, čo sa tam deje za tajomstvá. A potom je tam aj tá blížnosť ku tým kňazom a takže sa, keď nejaké otázky takedy máme, a že môžem aj, ja sa môžem opýtať, alebo napríklad aj môj brat, alebo hoci, ktorí to tí mladší ministranti tiež takedy prídu ku mne a že môžem aj im tak pomôcť a ich pozbudiť. New York City, o ktorom mnohí snívajú, ty v ňom žiješ. Prosím ťa, aké to pre teba je? Aké je pre teba toto mesto? Pre mňa, ja to vnímam ako, by som povedal, že normálka. Že tým, že tu vyrástam, tá, nevnímam to ako, že by to bolo niečo extra? Áno. Ale niečo sa ti na tom meste určite páči a určite toho nie je málo, tak čo z toho nám môžeš prezradiť? Mne sa tu najviac páči, by som povedal, že tá architektúra. Mm-hmm. Možno asi to aj bude tým, že študuješ architektúru. Asi to, ale že tu sú toľko iné budovy a veci, čo sa človek môže na tým sústrediť. Že stačí sa len prejsť po vonku 5 minút a toho veľa človek uvidí a zažije len za tých 5 minút prechádzky. My sme to párkrát ponúkli našim televíznym divákom, keď sa relácie točili v uliciach. Teraz vám ponúkame reláciu naživo. Máme tu kus New Yorku aspoň na fotkách a ty v ňom teda žiješ a prežívaš svoj životný príbeh naďalej tu.
aké národnosti sú ti možno najbližšie? Pretože ja viem, že v škole ich máš veľa. Že to je vlastne, sú ľudia z celého sveta. Tak máš nejakú takú národnosť, ktorá ti prípada, že okrem Slovákov je ti taká blízka? To tým, že chodím na takú... do takej školy, čo je po celom svete. Tá aj do našej prichádzajú zo celého sveta. A najviac je tak, keď sa stretávam, tá hociaká národnosť, čo je z Európy, či to sú z Norska, z Fínska, v Nemecka, tá, aj Čecha som raz stretol, tá, k ním sa tak najviac cítim, že približený a tak. To je zaujímavé, že sa to nezaprie. Nie, že vlastne človek cíti, keď je niekto z Európy, že je nám niečom bližší a zároveň tí Američania alebo iné národnosti zase nás viacej možno obohacujú. Ešte tu mám poslednú otázku od našich televíznych divákov. Veľmi pekne vám ďakujeme za to, že reagujete. Máme poslednú otázku a poslednú minútku. Tak prišla otázka, že či máš šancu chodívať tu aj na nejaké púte? Áno, sme začali chodiť tu na púť do Marian Shrine, jak odkedy sme tu prišli. Sme možno len dvakrát vynechali tú púť kvôli nejakým tému, dôvodom. Ale sa tam skúšame chodiť a tam, aj keď tam ideme, to je zasa nejak niečo iné. A viacej sa, inak sa to prežíva. Sa mi to tam veľmi páči, že máme takú možnosť chodiť na také púte. Mne sa veľmi páči sedieť tu v štúdiu a mať šancu sa ťa pýtať a rada by som sa ťa pýtala ďalej, ale náš čas žiaľ vypršal. Veľmi pekne ti ďakujem ešte raz za všetok tvoj čas, za tvoj úsmev, za svedectvo tvojho života. Vďaka. A ja ďakujem. A vám, drahí televízni diváci, ďakujeme za reakcie, za pozornosť a prajeme vám ešte krásny zvyšok dňa.